kúkaj tam, jaký profíci tam, aha. Tu viac aj bicykel stojí ten stojan, nepoty. Tu viac aj bicykel stojí ten stojan. Je jedno, kto začína na začiatku. No a potom ide ten, ktorý má horšie. No a potom ide ten, najlepšie. Ktorý má najlepšie, ide prvý? Hej. No, tak si pozeral tie pravidlá. Takže najlepší idú stále na konci. Sa čaká na nich. Ale neviem, či to je tak, že... Ale asi celkové sa berie. Toto zle na odpalisku z drevo, takže berem drevo. Good game. Good game. Good game. Môžem ťa natáčať, hej? Nebudeš potom plačkať, že... Prvú máme pár 4, hej? S čím ideš? Železo 6. Nevadí. Si natáčal ináč, lebo máš zapnuté, si mal zapnuté natáčanie v begu. Toho mimo máš. Ziva? Sme v lese, som chcel povedať, alebo mimo. Nie sme v lese a nestratili sme loptičku. Pekne. Zatiaľ prvé jamky, ide nám to katastrofálne, ale nevadí. Pekne. Mal som friendly bounce od stromu, ale možno nejaký iba 80 metrov maximálne. Pekne. Pozeral typka také videá, že ak takto tu, keď chceš, že rovno. Rovno? No rovno, že by si nemal tak túto, vieš, flap face, ale tak. Aha. Ale... To mi nás chcel zabiť. Jak stávať to vyčítané? Som sa poučil z minula, že aspoň chrbtom sa ti musím otočiť. Si aha, si skoro dostal, ne? Predstaviť, čo som stál, keby do tváre dostanem toto. No takže pozeraj, hej. Tak dobre ti poradil typcovo videu. Nie tak som to chcel, ale netrafil som strom. Asi water. Stratil na... Na túto jamku sa musíme dopraviť pešo. To je jazierko, cestička. Tu je green. Par 3, 114 metrov. Viete, čo som ešte vymyslel? Keď sám fotíš na zadnú kameru, tak robím, že hodím ho tu sa tu, späť odpalujem a detkovi. Sám fotil, spolu brade. A tiež nemyslím sa, lebo som stále odkám, jak som toto, jak som vyšiel prvú vlastne natáčať, tak bol tak, že som stál tu, tak ma bolo vidno, že prázdny záber a... A ti máme teraz zaplatiť za tento workshop? Quick tips, my topic. Ja, jasne, hej, všetko ti zadarmo. Poďte vidieť, dojde tu. Som spravil úplne iný švih, jak predpis. Poď, máš loptičku, prosím. Pekne. Tak hole in one video. Ja, aha. Počkaj. Toto je diel číslo 4. Idem! Hej, on išiel doľava. Uno. Ale nevidím ťa, počúvaj. Han za loptičkou, musíme čakať. Už bolo niekde blízko, len čistá voda tu je.
9. Ty ideš. V piesku, hej? Ja mám pocit, že my točíme iba zle v deň všetko. Nebudeme mať ani jeden dobrý na to všetko. Kolik? Je 6. Tu druhú keby si trafil, nie? Pojebaný golf, čo? Tu druhú keby si tak trafil. Urá, dostaj tam. Pičia spadla do kokota. Počúvaj, ty si mal strašne, tu si mal loptičku. No s peťkou som Na šiel. chvíľu taká, až dopredu až toľko. Peťkou som šiel. Hej? Koľko má byť? Neviem, ja keď aj idem Tak nie, šeskou, tá... viac menej driver. Aj keď idem šeskou, tá len trošičku od stredu. Tak ja to beriem tak, že keby jak driver. Nie, že driver, dobre, možno je tu, ale... Neviem, mi prišlo... Až tak som mal, že rovno tu? Nie, ale... A možno takto si mal. Trochu od prednej nohy. Pozri na videu. Ale stále si na fairway. Dnes to je strašná bieda, ale my všetci traja sme celkom márni, ale nevadí, taký je golfový svet. Myslím, že tí, čo skúšali golf alebo hrajú golf, alebo sa snažia hrať golf, ako my sa snažíme, chápu tento struggle. Najhoršie na tom golfe hľadať tie loptičky, keď ich odbijete do neznáma, ale naozaj do neznáma. Jak ja teraz napríklad. Príprava. Príprava číslo 2. Litka maratón odchod. Posledná jamka, už sa vám nechce? Chceš i ty zrieľaš. Prečo ja idem? Točiť ako len hole. Najlepší. Najlepší akože... Vychádzajúceho kola. To natáčaj, no. Check this out. Tomi, čím ideš? Deviatku má deviatka. Au. Bráňa Čuriho som trafil. Také sa robí na golfe? Som musel. Toto je diel číslo 6 na mojej ceste. Za hole in one, keď natáčam každú par 3 jamku, ktorú hrám. Až kým to tam raz nespadne. Si sa zamotal teraz, to nedáš asi takisto, ne? Dám. Toto je diel číslo 6 na mojej ceste za hole in one, keď natáčam každú par 3 jamku. A keby si spravil voiceover Môžem aj tak. Vidíš, to nie je nápad. a budeš mať iba akože nejaký warm-up swing, chápeš? 5 euro. Vidno ma? Tu, hej. Toto tu ďak sa. No. Sa, jak sa hovorí, failed successfully. Hej. Ty vyzeráš na videu jak Jesus teraz. A prečo tam takú slabú? Krásny pad. 4? Hotovo?